Po tom, čo minulý týždeň odborársky predáci prerušili ostrý štrajk učiteľov, rozhnevali si niektorých učiteľov a niektoré školy. Tým prekáže, že odborársky bosovia im nepovedali, o čom rokujú s premiérom Ficom a ministrami a preto sa rozhodli, že budú pokračovať v tzv. štafetovom štrajku. O tom, čo to vlastne je, aké to bude mať ďalšie pokračovanie a dôsledky sa teraz pobavíme so Slavomírom Drahošom z Bratislavského gymnázia Vladislava Sáru. Dobrý deň, vítajte, pán Drahoš. Dobrý deň, zdravím vás. Doplnil by som, že vy ste tamojší vedúci odborovej skupiny na toto gymnáziu. Tak je to správne. Výborne, tak začnem asi tým, že povedali ste teda, že vaši odborársky šéfovia na čele s Pavlom Ondekom vás podviedli. Prečo, vysvetlite? No tak podvedli. To je, to... Takto sa vyjadrili nové školské odbory, že to bola zrada. Možno je to, je to trošku tvrdé. V každom prípade sme nečakali taký prebeh štrajku, ako, ako nastal. V akom zmysle? No v prvom rade sme čakali oveľa väčšiu komunikáciu zo strany odborového zväzu, nielen s nami a so základnými organizáciami, a my sme nezávislé odbory zväzali, ale, ale hlavne s hlavne verejnosťou, s médiami, s vami. Mm -hmm. Ani jedna tlačová konferencia za 3 dní štrajku, uh, nič, nič, proste to je žiadny facebookový komunikácia cez sociálne siete, nič happeningy, nič, jedna, jedna verejná akcia v pondelok uh, a to ako bolo ako keby vybalené. Mm -hmm. Čiže, a potom po to prerušenie štrajku to prišlo ako blesk čistého neba. My sme to v sobotu ráno, v stredu ráno, pardon, v stredu ráno sme sa str chceli, keďže sme chceli suplovať odborový zväz, sme chceli zvolať také malé protestné zhromaždenie pred našou školou a ja prídem ráno do roboty, zapnem počítač, len úplne náhodou som sa pozrel na stránku odborového zväzu a tam bol oznám, strohý, suchý oznám, že odborový zväz prerušuje štrajk z dôvodu začiatku rokovania s vládou. To sa mi zdalo až taký smes, cez, smech cez slzy. Možno. No a teraz, že vás ani neinformovali, o čom vlastne rokujú v tých ďalších dňoch? Uh, nás ani konkrétne nemuseli, ale neinformovali ani základné organizácie, neinformovali v podstate, v podstate, skoro nikoho. Ono, ja chápem, že tieto rokovania zase oni nemôžu ísť úplne so všetkým von, ale aspoň rámcové veci a aspoň, aspoň, nejaké... nejaké, nejaké aby, aby, to mal nejaký management ten štrajk, aby to malo nejakú, nejakú estetickú podobu. Uh, nie, toto to bolo, to, to bolo také, také lekvárovité. Je pravda, že ja som tiež rozprával s pánom Ondekom aj tu v tomto štúdiu minulý týždeň a uh, nechcel nám prezradiť teda, aké sú tie rokovania, čo sa tam dohadujú, nedohadujú, lebo teraz už aj rôzni odborári, rôzni učitelia strieľajú všelijaké sumy, lebo teraz sa hovorí o tom, že vláda vám dá len 5% navyše, odborári chcú 10% a teraz už sa začína strieľať, že 7,5, 5,5 a tak ďalej. Viete dnes už niečo viac o tom? Nie. Stále ste na tom istom áno, teda... áno, tam sa nezmenilo nič. Čo sa týka komunikácie, sa nezmenilo nič. Ako naozaj, naozaj nevieme. Ono, ono, ono je to, ono takto. Uh... Oni neinformujú ani len o tom, že kedy rokujú s vládou. Neže že ani len, že o čom na tých rokovaniach. Ale my sme napríklad v pondelok, my sme sa rozišli z protestného zhromaždenia a pýtali sa ma všetci, že no kedy budeme vedieť niečo ďalej a ja hovorím, no večak pôjdu odborári rokovať s vládou a potom sa zaujíme, že ro rokujú oni vôbec po a nakoniec sme zistili, že nie. Oni ani len o tomto, že kedy sa s nimi stretnú. Dobre, tak poďme teraz k tejto vašej veci, k tomuto sa ešte môžeme vrátiť. Čiže vy ste vyhlásili taký ten štafetový štrajk, tak povedzte, že kto vlastne dnes štrajkuje, koľko vás je v tom škôl, ako to vyzerá, ako to bude pokračovať. No, to, my sme museli prejsť na inú formu štrajku, pretože jednoznačne finančne my to nezvládame. My už týždeň štrajku stal učiteľov našej školy oh, strašne veľa peňazí, lebo to je, to je vlastne štvrtina nášho čistého, čistého zárobku. Čiže my sme, museli, my sme hľadali inú formu, a našli sme teda štafetový štrajk. Je to takáto forma, každý deň štrajkuje iná škola. Neštrajkujú všetci naraz, všetky školy naraz, ale každý deň nejaká iná škola. Dnes napríklad štrajkuje gymnázium Metodová a základná škola na Karloveskej ulici. Zajtra by sa podľa plánu mal, malo pripojiť gymnázium na Novohradskej, Juraja Hronca na Novohradskej. Tam sa dnes organizuje taký malý happening, koncert nejaké. Uh, uh, a stretnutie, kde by, kde by sme mali vedieť niečo viac. no Každopádne nechceme to minimálne do tej stredy, keď toto oznámili, že v stredu teda je ultimátum, to je konečne nejaký zásadný postoj, ktorý teda odbory oznámili, že vieme, že v stredu sa začne lámať chlieb. Na stredu zvolali akciu Nové školské odbory, ešte nevieme presne kde a kedy, ale myslím, že mali včera predsedníctvo, mali by dať vedeť dnes, že tam mal, mala byť ďalšia uh -huh. protestná verejná akcia. My to chceme jednoducho spájať. A to sú zatiaľ len školy v Bratislave, ale už máte aj po Slovensku niekde nejakých takých v úvodzovkách kamarátov, školských odborárov alebo zkrátka zástupcov škôl, ktorí sa pripájajú k tomuto vášmu no štafetovému štrajku. Všetko sa to robí na kolene, je to strašne narýchlo, my nemáme ani prostriedky, ani, ani kádre, ani nič na to, aby sa tomu venovali pravidelne. Jednoducho robí sa to cez maily, robí sa to cez sociálne siete, robí sa to doslova na kolene. Prihlasil sa ten trainčín, to je výborná akcia. Teraz to by som, som... len doplnil, že tam dnes ráno asi tisícka študentov Teraz som to u vás uh -huh. je to, pravda. O, to, je výborné, to je, to je, to je perfektné. Ozvala sa Mijava, preblesklo niečo, niečo z Rímavskej soboty. Teraz mi dokonca volali z Británie, tamojší učiteľský zväz. E Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Všetko sa to robí na kolene, čo robí sa to zo dňa na deň. Inak tí študenti. V piatok predseda vlády Fico vás obvinil, že ste zmanipulovali študentov. Veľmi sa mu to nepačilo, Tak povedzte, ako ste zmanipulovali vašich študentov, lebo čo ja viem, tak okolo 2000 ich bolo v piatok pred úradom vlády a potom pred parlamentom. O, tak ako? To slovo znelo, že zneužili. To má taký pikantný nádych. Tak povedzte, ako ste o, ich zneužili? No, naše gymnázium Vladislava Sáru bolo v piatok v ostrom štrajku. To znamená, že študenti boli doma študenti nikam nemuseli prísť. Študenti mohli domáhať počítačové hry a sedieť v teplúčku. Len z našej školy tam bolo 100 študentov, čo som len tak bajočko videl. Ostatné školy sa mu... Toto, ja toto vôbec si nepripúšťam. Niektoré tie výroky naozaj by si mali ústavní činiteľe rozmyslieť. To znamená, že vy stojíte za tým a tvrdíte, že študenti sami sa takto rozhodli, aby vás podporili učiteľov. Za našu školu a myslím, že asi dovolím tvrdiť aj za všetky, že určite. Čo vlastne vy žiadate? Teda tá oficiálna požiadavka... Uh, zvezu je... Lento. Lento. To znamená 10% na budúci rok, plus potom každý rok dokonca Ficovej vlády. Hlavne tá druhá požiadavka je oveľa dôležitejšia, lebo už sme sa stretli s tým, že 10%, 7,5, 5, už sa tu ano. handrkujeme. Dôležité je to ten prísľub, navyšovanie prostriedkov do školstva, aby sme dostali nejaký ten priemer. Vše, my my nedávame, pozor, my nedávame žiadne nové požiadavky. My, uh, my sa držíme požiadavek, ktoré dal odborový zväz. My nechceme suplovať odborový zväz, my ich nechceme ani nahrázať. My chceme, aby si len robili svoju prácu. Dobre, ja by som to len vysvetlil aj pre našich poslucháčov. Aktuálne na Slovensku, teda tá oficiálna organizácia, to je odborový zväz z pracovníkov školstva a vedy? Po, a vedy, potom sú teda to, čo vy nové, nové odbory, školské odbory, samostatná skupina a potom ešte nezávislé také odborové, tak by som mohol povedať, že bunky po jednotlivých školách. Áno, v podstate čo ja viem, tak už sme potom iba my. Dobre, uh, teraz otázka, že ako by som to povedal, že argumenty druhej strany. Predseda vlády, minister financí, minister školstva začali minulý týždeň hovoriť teda o tom, že máme na Slovensku málo žiakov a veľa učiteľov a že ak učiteľia chcú lepšie platy a aj neperiodickí pracovníci, musí ich byť menej. Hovoria o školách, ktoré majú 7 žiakov. Ešte som teda nepočul konkrétne, že ktorá to je škola, ani žiadne konkrétne veci minister školstva tu bol. Povedal mi, že nemá žiadnu analýzu tohoto. Tak ako to je, vy s týmto súhlasíte? Ako je to napríklad u vás? O, takto. V prvom rade, tá štatistika, štatistika počtu žiakov na jedného učiteľa, podľa Eurostatu sme, máme, máme, máme porovnateľný počet žiakov na jedného učiteľa so všetkými okolo, dokonca po, podľa Eurostatu Česi, Poliaci, a myslím, že aj Maďari majú v, v, menej žiakov na jedného učiteľa. E, tie školy, ktoré sú v regiónoch, ktoré majú naozaj malý počet žiakov, to sú tie malotriedky v tých malých dedinách. Jednoducho to je, toto je systémový problém, ktorý má ministerstvo školstva riešiť už dávno. V spolupráci s ministerstvom financí, lebo to ja chcem zvôrazniť, že do tohoto sa musí zapojiť ministerstvo financí, pretože ministerstvo školstva jednoducho prostriedky, prostriedky má nejaké vyčlenené. Oni a vnútorné... sa o toho tak trošku aj distancujú, hovoria, že to je na samozprávach ako zriadovateľov. No a toto je ten problém, že tu je veľký chaos so zriadovateľmi. Jednoducho tu sa nemalo povoliť povznikať, tu vzniklo strašne veľa škôl, súkromných, církevných, rôznych, ktoré tak roz, roztriedili, roztriedili si tých žiakov, že potom automaticky je, je, je málo žiakov na učiteľa, respektíve tie školy majú málo žiakov. Uh, to, s týmto samozrejme treba niečo robiť. Toto, toto je samozrejme problém, ale, ale nie je to až taký problém, ako to prezentovalo ministerstvo školstva. Ten počet žiakov na učiteľa je v priemere. A to ešte nerátam, že na západe Nemecko-Francúzsko majú aj taký inštitút, že asistent učiteľa, či tam nie je len učiteľ, ale on má normálne na hodine... Tí sú niekedy zaradaní do a tých priemerov a nevidia Áno, jasné, vôbec, vôbec. Aha, samozrejme, aha. on rozdáva testy, vyrába testy, prípravu technickú, to je úplne bežné v Taliansku, v Nemecku, ktorí ešte tam nie sú zarátaní. Dobre, tak nakoniec tá obligatórna otázka. Pán Drahoš, Slovensko, tak ako mnohé iné krajiny, no nemôžeme povedať, že sme v kríze, lebo hospodársky rast stále máme, aj keď teda mali v tejto chvíli, ale predsa tých peňazí je málo. Minister financí ohlasil ďalšie, ďalšie chýbajúce prostriedky na nevybratých daniach. Každý tu tak šetrí a teraz prídu učitelia do toho a hovoria, že musíte nám dať tie platy, lebo nemáme peniaze čo je možno fakt, ale fakt je aj to, že peniaze nemá ani Slovensko ako také. Tak čo vy, na, ako na toto reagujete toto je v prvom rade vecou ministerstva financí. Oni, my nemôžeme súplovať ministerstvo financí, oni sú za to platení, nech nám uvoľnia ministerstvo financí na mesiac, dajú nám ich platy a my to vyriešime. Vyriešite to. Určite. No tak to je zaujímavé. To mi ma inak zaujíma, takto isto hovoríte, že odkiaľ by ste vy tie peniaze no, bolo na vás. 315 miliónov eur ročne ide napríklad na prídavky na deti. Čo takto presmerovať 20% z nich do školstva? Jeden prídavok na deti je na jedno dieťa, myslím, že 23 eur. 20% dole to by o 5 eur každý rodič. Prídavky na deti sa vyplácajú plošne bez ohľadu na príjem čo aj bohatý, chudobný. Uh, to znamená, že každý rodič by prišiel o 5 eur mesačne a nám by to dalo tých zvyšných 62 miliónov. Zaujímavá stratégia. A to posledné, že... Ale to že... je len môj osobný názor, pre Boha, aby to... Tak každý má právo na svoj názor. Navyše vy zastupujete svojich učiteľov z vášho gymnázia, ako tamojší odborársky predák. a vy by ste vedeli tak trošku. No, nechcem to povedať tak škaredo, ale handlovať s tými požiadavkami 5, 10%, 7,5, 6,5. Nevedeli, nevedeli, pretože my nevieme to všetko okolo. My nevieme presne, lebo toto sú len čísla, ktoré prebleskli cez novinárov. My nevieme o čom presne oni jednajú. My nevieme presne tie požiadavky. Ja nechcem do toho ani skákať odborovému zväzu, to je naozaj ich vec, ako to, to je len, len podľa mňa, podľa mňa Tie zdroje sú. Dobre, podstatný odkaz je ten, že niektoré školy, najmä v Bratislave, majú tento štafetový štrajk, že čakáte do stredy, kedy je ultimátum aj toho veľkého odborového zväzu, aby vláda teda rozhodla, že čo bude ďalej, či bude pokračovať ostrý štrajk, alebo sa znovu nakopne, alebo naopak budete mať teda vyššie platy. Budeme to sledovať spolu s vami. Pán Drahoš z Gymnázia Ladislava Saru v Bratislave. Ďakujem, veľmi pekne ďakujeme. Ďakujem pekne.